necelými 4 rokmi jsme vám na Trojičtom náměstí v Trnave představili náš sen. Vybudovat nový multifunkční futbalový štadion. A som šťastný, že práve tu a teraz po 4 rokoch neunavnej poctivej práce mám mene investora akciovej spoločnosti City Arena. Tento náš zrealizovaný sen v plnej kráse uvádzame do života. A tí, čo sledujú náš projekt od začiatku, mi určite dajú za pravdu, že je to malý zázrak pre Trnavu. Chceme však v tejto chvíli poďakovať všetkým, ktorí boli súčasťou projektu a ktorí nám akokoľvek pomohli. Na začiatku sme totiž mali len naše odhodlanie a asi by pri ňom aj ostalo, keby sme v úvodných fázach prípravy projektu nenašli podporu v bývalom vedení mesta Trnava. Až jasne a transparentne definované podmienky zmluvy s mestom Trnava mimochodom odsúhlasené 100% hlasov mestského zastupiteľstva nám umožnili postup projekte do fáz, ktoré pre nás vyššie rutinu. Takže ďakujeme a užite si večer. A na záver mi dovolte odovzdať slovo priateľovi, partnerovi a človeku, bez ktorého by tento projekt nikdy nevznikol. Pán Vladimír Por. Prišiel som sa len kvôli jednému jedinému. Bol by som rád, keby ste si vypočuli, že som tam prišiel sa pokloniť Vlacovi Kunovi, pretože to boli myšlienky, ktoré sa s ním rozvíjal. Prišiel som poprosiť pani Kunovu, aby prišla na tento štadión so mnou, aby som sa mohol pokloniť jeho pamiatke, pretože to bol fotbalový elegán, veľmi čestný a slušný človek, na ktorého nikdy nezabudneme. Vlacko, do neba! Tvoj dres na tejto tráve bude stále žiť a bude stále s nami. Spartak Trnava je naše a aj tvoje. Ďakujeme. Poprosím vás o minútu potlesku pre Laca. Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami, Kristo Pane Tvoje. Pán nám dáva silu, aby sme mu s radosťou slúžili. Z jeho dobroty mohlo byť završené toto dielo, ktoré má slúžiť na šport ako ušlachtilú zábavu. Bývalý dlhoročný defenzívny záložník, holandský reprezentant, legionár z talianskej ligy. Sme veľmi radi, že z Amsterdamu, z Holandska precestovali ozajstné legendy tohto klubu, ktoré sa natrvalo zapísali do jeho krony. No a ich umení sa môžete presvedčiť.